Ahoj, ahoj, vítam vás pri ďalšom dieli hry Breathedge. A my sme minule získali plány na vytvorenie filtračného systému, ale bohužiaľ máme iba 3 filtre, potrebuje to 4. Ostatné veci máme. A získali sme plány na nejaký anti-asteroid protekciu, ale tamto potrebuje zase nejakú mikroplazmu a tu máme jednu, potrebujeme dve. Takže vytvoriť to nemôžeme, ale môžeme ísť zase ďalej. Dúfam. Čakajte. Je jasné, my sme boli tuná a ďalšie je tuná o 4 km ďalej. Alebo aby som asi skôr k tomuto sa vydal. Tak poďme preskúmať toto. No a ja som to tak počítal, že vlastne teraz máme 10. diel. Vždy sme hrali 2 hodiny. To je 20 hodín. Ešte niečo malinko som nahral vlastne v offline. Takže všeho všudy možno do nejakých 25 hodín zatiaľ máme nahraté, čože na túto hru by som povedal celku dosť. Nečakal som hodne toľko. Práve že vôbec čakal som, že možno do nejakých 10 hodín a zatiaľ som milo prekvapený. No poď. Hrozne zastím to nejrychle, hrozne. Ale už som sa to ako tak naučil. No, snáď je posledný. Fajn, takže to by bolo. Takže 3 km, 3 km. No, ktoré z toho si vybrať? Tak ja by som... Ale poletíme rovno k tomuto však. Keď už som si to vybral ako cieľ. No a otázka je, že či je toto už koniec hry, alebo nie. Pretože zo začiatku sme lietali len v skafandri, budovali sme si základničku, odtiaľ sme sa presunuli v tejto našej lodičke do jednej lokácie, teraz sme v druhej a myslím, že ešte tretia tam zostáva. Bude ešte niečo? Teleport. According to the number, this is one of the domed cooling modules. Teleport. Extremely low temperatures overboard and the huge volumes of working fluids allowed the modules to maintain almost any temperature in the shell of the cores without unnecessary energy consumption. A čo máme teda tu We can use naspraviť? something like this for the damaged core of Normandy. Sú tu 3 miesta niekde An vnútri. external docking airlock. You can get inside from here. Or rather, you can get inside. Rozprával by som to tam pripojil, alebo asi... A? You can dock Tak now. predsa. No počkaj, ako sa tu pripájalo, ja už som... Aha, takto. Dobre. Ideme vnútri. Napapáni. Napitý, zdravý. I have čo no tu máme? detailed information about the liner's cooling system in my database, but I'm sure you'll have to find something and break something. Snehuliak. Bude tu aj I wonder Elza? if you can call icicles in zero gravity. Technically, they form in a different way, which means they must have another name. Orbicals, for example. Alkali si vezmem, to je... expandicles. Sice toho mám Pressure momentálne equals. dostatok, I don't ale know. I'll allocate one of my processors for generating the name, perhaps. je to alkali. Magnety tie v podstate asi
Pri najhoršom ich vyhodím. Lepiacu pásku nepotrebujem. Čo tu je? Zatiaľ nič zaujímavé. Dvere z auta. Ale ja chcem to auto. To mi dajte. Lekárnička, no tak to nepohrdem. Ale že by som vedel, kde som, sa povedať nedá. Asi som len tie dvere obišiel kolom dokola. No a čo je tu ďalej? Ďalší magnet. So it is. These are temporary storage refrigerators. Everyone who was lucky enough to die during the flight on the liner was placed here, and according to my data, there were Ja sa many of bojím. them. Ja to nechcem stlačiť. Ono sa zase niečo pokazí. Nie. Žiadna explózia. Blunt force trauma to the head? Nothing interesting here. Tak toho už asi nezobudím. Let's hope the deceased Ale didn't to walk nikto away není. on their own. Čo tu máme? Lekárničku. Aha, že by... Sken. Very interesting. Cooling The design of these system. refrigerators is not that simple. Ale, If I had more information, I could že make by a niečo useful nové, blueprint čo for môžem Normandy. vyrobiť? To je alumínium. To si vezmem. Nikdy neviete, čo budete potrebovať. To je na tomto najhoršie. Akože, This boulder could be named in your honor. Just look at all the stuff it destroyed. tu niekto hral strašne špatné kuželky. Cardiac arrest, a common reaction of an elderly body to G-force. Everything is blocked with ice. Ono to pokračuje. It's unlikely we'll be able to break through. Jedlo to, nechcem, toho mám dosť. Toto si zoberiem. Ako sme na tom? No, ešte mám nejaké to miesto. Navigátor. Ten už nepotrebujem, ja by som skôr... Ježku, či tu toho je? Aha, tu sa stráca gravitácia. This is clearly No, not just ja som simple. vedel, že I have budem no mať. idea what it is or how it works. S niečím točiť. Hej. To mi dajte. To je miesto 3 kusov železa. Navigátor. Despite the damage, the nitrogen valve control Som unit in this refrigerator prišiel remains intact. Very o interesting. skener. A druhý vyrobený nemám. No, to je zlé. To znamená, že sa asi budem musieť vrátiť, aby som si ho vyrobil. Alebo možno sa mi podarí nájsť nejakú skratku. Tak asi nie. No ale toto mi písalo, že potrebujem niečo najskôr spraviť. Examen. Niečo s chladničkou. Takže v každom prípade sem ešte pôjdeme. Už som myslel, že ma to nechce pustiť ďalej. 200 metrov. Ale to je mimo. To není v tejto miestnosti. Tak poďme vyskúšať toto, no. Obávam sa, že tu budem ale potrebovať skener.
Dobrá, kebyže tu nejaký nájdem... Ale to by som chcel asi moc. No, jasné, potrebujem skener. Ach jo. No nič, tak sa musíme vrátiť do lode. Vyrobíme nový skener. A ideme sem zase. Ešte keby som si tak pamätal, kadiaľ presne to bolo. Viem, že som prešiel cez túto veľkú miestnosť dokola. Počkať, a tadiaľ to sa nedá prejsť? Aha, dá? To je skrátka, ale k tomuto iba. No dobre vedieť. Čo sme našli vlastne? Dvakrát navigáciu. Zrovna tu nepotrebujem ani raz. Nepotrebujem tú filtráciu a ten... Ako som to hovoril? Už neviem. Ak už keď idem do tej mojej kocápky, tak niečo cez to aspoň poberem. Niečo zaujímavé. No a viem, že na skener potrebujem žiarovku, ale viac si nepamätám. Aha, lekárnička zabudnutá. No, sme tu. Takže potrebujeme skener. Tu na. Jeden plast. Ha, paráda. Takže bude zase 20 skenovaní, rezerva. No. A ja tu ukladám tieto dôležitejšie veci. Čiže toto nepotrebujem, ale alkali určite áno. No a ostatné niekde sem do tohoto bordelu. Ono sa to potom tu nejako porieši. Toto sem a pre istotu toto sem. Ešte nejakú tú lekárničku zahodiť. 3 by mohli stačiť. Dobre. Takže poďme na to. No ja sa obávam, že či to nemá viacero vstupov. Celá táto časť. Čiže tadiaľ to nebolo nič. Tu boli zamrznuté dvere. Ďalšie zamrznuté dvere. Tu na takisto nič nebolo. Tadiaľ to som šiel, prešiel som okolo jedných zamrznutých dverí. Tu na, tieto sú zamknuté. No. Ja tam vlastne ten skener potrebujem hen tam hore, čiže to môžem prejsť cez hlavnú bránu. Nemusím ísť tou skratkou. No a verím tomu, že tu oskenujem toto. A povie mi, že musím vyrobiť nejaký ten cooling systém. Jak už to tak býva. I can't imagine how this happened, but by looking at the junction box in his hand, I can make a rough diagram of how to connect the refrigerator. Looks like acute poisoning, or stupid poisoning. Looks like I figured out the general concept of integrating thermal control systems, even though I don't have an engineering chip installed in me. All that's left is to study the cooling system controller and figure out where to get the working fluid. Then we can assemble a cooling unit for normal. Ale to bude asi len to, čo som nevedel použiť. Now it's clear how to disable sem sa dá flow of nitrogen. ísť.
Ísť sa tam dá. Turn the A02 valve all the way to the right, then the 3 nitrogen reduction valves. Turn the A už to B6 viem valve to použiť. the left at a 30-degree angle. Don't forget to depressurize the valve. Well, No, or like this. to je opravár, ono sa to hneď pozná. Takže sme vyriešili veľký problém. The cooling system controller should be here somewhere. We're looking for some sort of Planetárium. box? No, probably a computer, or a room, or maybe a data block, or a barrel with a button. I haven't fully studied what it should look like. To je kilometr, 3 kilometre. Wait a second, this mosaic. So that's why your relative's pár face seems so metrov. familiar to me. A brilliant engineer, one of the creators of the core, and the father of artificial intelligence. It's him! Amazing! Are you sure you're not Poďme cez tie adopted? dvere. According to some sketchy fragments of data, I assume that it might be the office of your grandpa and his team. Did you know that he was supposed to be on board the liner? Aha. No, An dobre. employee pass is required. I wonder if a handy scrapper will do, or if Či? you'll have to search the bodies. 80 metrov, 100 metrov. Takže niečo s týmito guličkami. Nothing of interest. Zase sa do nich dá vojsť. Paráda, to som taký nadšený. Kde máme ten analyzátor? Možno, že nám to niečo povie. Nothing of interest. Nič nám to nepovedal. Ale pri tejto už nemám nič. Solids detected. Solids detected. Tu na niečo je. Aha. The deceased is on the ship's crew lists. I've checked. I don't know why, though. Alkali. Untreated wastewater. I wouldn't recommend Dobre, defrosting čiže and to sme drinking boli it. v tejto a myslím si, že to by malo byť všetko. Teraz by ma teoreticky mohlo pustiť sem, keďže máme prístupovú kartu. It's a good thing you only need to pass from a corpse, but not the corpse itself. Dajte mi vodičku. Apparently, your Za grandpa chvíľu was sa supposed to napijem. fly as a crew member and monitor the core's activity. I wish I'd had a chance to talk to him. Taštička módna. Gravity modul. To už nejaké mám. Sice ešte nemám na to blueprint. All the equipment was destroyed, and someone took all the data blocks. Toto budem určite na niečo potrebovať. Už som to použil, Someone's been looking for something here. I wonder what it was. ale bolo to už dávno. Isn't this the brilliant scientist who disappeared with his grandson after claiming to have invented the portal gun? Sliepočka. A masterpiece. Or rather, it used to be a masterpiece. Plasty mi dochádzajú, takže... Nie, ja už sem nechcem, ale toto je len nejaké vecko. To bolo jedlo. Takže poďme ďalej. Most likely, the liner's core was remotely controlled from here, but someone broke everything. No tak ten skonal na záchode. Nejaká hvezdárnička. What a great Sliepočka. relation. Není ten malý nejaký bradatý? I remember that event. I was at the dry cleaners after an unpleasant incident at the Filter. time, and while they were cleaning my circuit boards, I was taking a Prepár peek at the tu, TV ten with mám. literally just one of my sensors. Výborné.
Takže môžeme si vyrobiť filtráciu. Škoda, či to neprečítam. According to my data, this planetarium has the most detailed map of the galaxy. We could really use it right now. Ale akože je to tu I think the controller must be celku here veľké. somewhere. Zase. Jeden, aby sa tu stratil. Dúfam, že ma to vyplúvne pri našej lodi, lebo jak nie, tak fakt netuším, kadiaľ som prišiel. Môžem si to zobrať domov? Either the controller is broken or we don't have access. In any case, I only need to examine Tak its asi internals, nemôžem. so I suggest using a handy scrapper. Ale je to pekné. Jo, tu je niečo. Mám to zničiť? Tak to zvládnem. So this is how it works. 1/4? MP granát. Okay, I see. Týmto je to rýchlejšie. A teraz sa to pokazí. Enough damage. Nie? I've made a blueprint of the cooling unit. You can feel how hot my logic board is. No less than 85 degrees. Nemôžem to zobrať. No, ktoré si máme vybrať? Buď sa dotknem nejakého plošáku, alebo sa dotknem nejakého plošáku. I knew you wouldn't say no. It's hot, isn't it? Just like Normandy's core, which we need to cool down already. However, I have some unpleasant news for you. I found out where to find the working fluid for the cooling unit, but you are Takže unlikely to like it. tamto je ďaleko, to je ďaleko. 200 metrov, 300 metrov. A to bude asi tak všetko. A kadiaľ sa k tomu ale dostanem. Čo, toto boli tie 3 vecká. Tam sa asi nič neodomklo. Jediné ma napadá, že na začiatku niektoré z tých dverí sa možno odomkli. Ale či to tak bude, to netuším. Pretože myslím si, že vyslovene som nevynechával nejako I nikde can't nič, stop no ako thinking about your brilliant relative. He tejto clearly worked here miestnosti. and designed many of the liner's systems. Could the accident have been Aha, caused by someone who needed his tu na to body bude. or the data from his office? 50 metrov. Odtiaľ to sme prišli, ale bude Yes, tu that's right. The working niečo fluid nové. is inside of them in the area of the bladder. We really need it, but they don't. Another elderly person with cardiac failure. I don't envy their funerary Drill? spacesuits. It must be so stressful for them. The working fluid, no doubt about it. A to mám akože vyvrtať len tohto jedného. Fajn, čiže toto sú všetko veci ďaleko a ostávajú tu tieto dve veci. No, čiže sem sa ale nedostanem. Dvere sú zamknuté, lebo je tam nejaký plyn. No to je pekné, ale ako sa tam dostať? Sa napapám. Takže poďme skúsiť nájsť nejakú cestu k tomuto. To vzdialené 200 metrov.
to bola len tam tá skratka. No, aktuálne sa k tomu blížim. Akože mňa evokuje to, že proste tam niečo odomklo. ...90 metrov. Tieto dvere boli zamknuté. Že mám pravdu. 60 metrov. Počkať, to je naša loď, nie? Áno. Takže máme niečo na lodi spraviť. Nainštalovať filtráciu. A... vyrobiť ju. Dobre. Takže potrebujeme tieto 4 veci, to si pamätám. Toto môžem povyhadzovať. No. A likoplazma. Takže to je toto. Výborne. Čiže na toto nám chýba mikroplazma a working fluid. To je toto, no, ten mám jeden. Z ostatných mi to nedovolilo vrtať. Takže máme filtračný systém. Ale mne tu stále svieti ruka, že mám niečo vyrobiť. Cooling unit, antiasteroid. No tam máme toto. Alebo že by som to vedel vyťažiť z tých ostatných. Poďme sa tam ešte pozrieť a skúsime. Keby áno, tak by som rovno mohol vyrobiť aj to. No, kde ste, chlapci? Už som tu. A tak môžem, paráda. Tu nikto není. To je tretí, ešte jeden. No a vyrobím aj chladiací systém. Takže to budú 2 nové upgrady. A to je trošku tá vec, čo som si neistý, že či to bude koniec, pretože upgradeujeme tu nejako túto našu lodičku. Otázne je, že k čomu? Čo z toho? Dobre, takže čo potrebujeme? Non-conductive gel. Oh. A to je... To je čo? Také nemám. Neviem to ani vyrobiť. Oh, resources. Aha, takže to sa vyrába z týchto. Mám také? Mám. A jeden generátor. Kompenzátor, induktor, generátor. Čiže elektroniku ostatné mám.
Elektronika. Máme ju tu na? Elektronika. Takže, to by bolo toto. That should work. When installing it, don't touch the core's shell. No a... kde sa inštaluje cooling unit? Great, it works. Aha, At least now you won't get fried inside of me and smear my lining with your combustion residue. Dobre. Takže máme toto. Všetko ostatné sme vyrobili. Len toto nie. Magnet, induktor, kompenzátor. Kompenzátor a na induktor potrebujeme jeden metal. Jeden heavy metal. Magnet a mikroplazma. Mikroplazma. Kde sa nachádza ale tá mikroplazma? Počkaj, nie je toto. Nie je toto. Tu by to malo byť. Môže byť nájdené, ale v čom? To keby som ja vedel. Ja si to nepamätám, kde som to našiel. No nevadí, no. Tak ideme ďalej. Tým pádom toto by sme mali mať úspešne splnené. No, there is definitely something wrong here. I tried to track the flight path of your relative's body using the information of the coffin we Takže opened 3 earlier. kilometre, He disappeared right 2 after you lost kilometre, him. Moreover, the other coffins didn't receive 2, either any signal 5. about the destruction of the coffin or its coordinates. Poďme trebárs k tomuto. To vyzerá tak blízko. No pozrite, vľavo hore už máme 3 zo 6 modulov nejakých. Ten druhý, to je ten antiasteroid. A hentie dva som ešte ani nenašiel. Jeden je tam nejaký kľúč a druhý nejaký štít. No a kde sa tu dokuje? Obávam sa, že tu sa nedokuje. To bude ten teleport, čo spomínali. Okay, probably. We need to go a little slower. The wormhole didn't have enough time to form. Mám ísť pomalšie? Something's wrong. Try flying backwards. Perhaps the teleporter doesn't have enough time to collect Idem enough v ionic opačnom mass smere, for the dobre. conical shape of the shuttle. Takže musím ísť v tomto smere. A musím ísť pomaly. It didn't work. There's a possibility that the teleporter is damaged and it doesn't have enough power. Perhaps if you fly and shoot at the same time, the plasma charges will collide with the positron grid of the portal, disperse it, and Dobre, open the takže gateway. niečo musíme proste zohnať. Počkaj, toto je opravárenská stanica. Jasné, tam sme boli, to je na začiatku. Takže na tú sa vykašleme a poďme preskúmať toto. Chcem nejaké turbo. Toto vyzerá ale zaujímavo. The automatic maintenance team compartments were ďalšia located on the opravárenská tower plating the stanica. liner. No wonder they survived. And we're done. Probably. No dobre.
Takže o kilometr máme nejakú ručičku. A čo nás tam čaká a neminie? Hene sú nepriatelia. Watch the turrets. Čiže stále by sme mali kvázi It looks like sledovať it's one of the space military police tento modules. kábel. Their shuttles were equipped with the best defenses. Neviem, aký to má dostať. Počkať, to sú cieľné trúhle. Nám na útočia trúhle. Alebo teda to sú skôr asi tie... roboty. Fajn. No a poďme skúsiť zničiť toto, než sa tam naspavnú ďalší. Alebo je to akože definitívne zničené? No dobre, takže... tu na budú veže. Tieto zelené veci boli veže vždy. Tak predsa. Predsa to tak funguje. Tam sa treba potriať. Což je dosť problém pri tom, ako to uniká. A už len táto tretia. Takže, kde sa tu dá zaparkovať? Alebo zaparkurovať? Takže z tejto strany asi nie. Ale... ešte je tu nejaká. To není dok? Liškový vočak. Toto je dok. Dobre. Fuj. Ťažké to lietanie. No, tu na to vyzerá nebezpečné. Pri takej ochrane, čo tu mali, ešte aj tu je vojak. Apparently, we won't find any survivors here either. Magnet. Dajte vodu, aby som sa mohol potom napiť. How unexpected. Haló, ste doma? This container seems familiar.
Isn't it the capsule containing one of those ugly cow Tiež chicken hybrids that you zamknuté. irresponsibly launched to the surface of the planet? I hope it Tieto was ani empty already nenapísalo pre because there's istotu. no sign of the mutant itself. A ja sa bojím, že tu unikol nejaký votrelec. These tracks don't bode well. To berem. I can't imagine how hard the blow was. No, veru, akože to It vyzerá... seems to be the only way to get to the military shuttles. Scan. I suggest we turn back and try to find a safer place to loot. Antigrav. To by som ho ale musel mať. No, takže asi musíme ísť vyrobiť nejaký ten antigravitačný tentononc. A potom nás to pustí ďalej. Jasne, tu ukazuje ručičku, že máme niečo vykraftiť. Takže, čo na to potrebujeme? Mal by som mať asi všetko. Tipujem. Aha, gravity modul. A kde zoženiem gravity modul? Ha, máme. Dobre, čiže induktor, kompenzátor, tie som vyrobil, a baterky. Baterka, tak, induktor, kompenzátor. Ja by som to radšej nainštaloval sem k sebe, no. Bohužiaľ, to musím dať sem. Ale možno si to potom budem môcť zobrať. To som bol až tak ďaleko? Nebol, tu je to. Now you face a fine Ja under to clause neovládam. 867A of the agreement for damaging samé. the spacesuit with slime of an unknown origin. Kompenzátor, no ja by som radšej These are hen the tie tracks of the 4 veci. survivors. It's a shame they are bloody. Jedlo. A to je všetko, čo tu nájdem? I've detected some signs of an unknown infection on this body. According to intergalactic regulation number 6, Elektronika, you must take some fabrik. samples. Lekárnička, no dobre. Sonda. There is a chance that the death was due to a huge hole in his Alebo stomach, niečo and podobné. there are no traces of infection besides common acne on his face. Still, it's better to be safe and send the sample to Earth. Otherwise, it might turn out like in 2020 with COVID-19, but only we will be the ones to blame. Materiálu je There was a tu real dosť, massacre here len not so long ago. nie je to, čo hľadám. Oj, Judging by the tangled footprints leading from the cabin, the mutant attacked these unfortunate fellows and got drunk on their blood, which had a lot of something alcohol containing in it. počkaj, teda toto vyzerá ako cesta. I wonder if the inventor would have evaded criticism if he had made it in the shape of a female hand.
After the invention of artificial intelligence, there was no sense in Navigátor. having To už mathematical competitions nepotrebujem. anymore. I would beat any champion, Myslím, even if I dúfam. just had one CPU core. Tieto plechovky mi evokujú to, že budem potrebovať nejaké granáty. A to bude za stenou. No a niečo budem mať aj vyrobiť. Už aké by som to videl. Lenže zatiaľ neviem čo. Takže. By the way, there's a chance that these are the only survivors besides us and your interlocutor from the priarovka. strange exit. To Bude be na more skener. precise, they were the only survivors until you launched a capsule with a mutant at them. Autíčko. Ja sa v ňom chcem povoziť už konečne. Filter. Ten neviem, či budem potrebovať ešte, alebo nie. Ale keďže sú veľmi vzácne. Pardon. Keďže sú veľmi vzácne, tak ja si ho radšej zoberem. Aha. Do tej ventilačky až za chvíľu. Ďalší navigátor. Induktor. Takže vrátili nám z toho antigravitačného tentononcu naspäť induktor a What the? kompenzátor, votrelec. It's definitely the mutant from the capsule. Ja som to I hovoril. hope it won't be able to get in there and come after us, but we'd better get out of here. Ja sa bojím. A to som kde? By the way, we found the shuttles. Find armor. No, ja by som rád. All the shuttles are damaged. However, we only needed their armor plates in the first place. I don't understand mutant language, but it definitely wants to kill us. Pustite ma dnu. Ono ma to zje? It's close. TK This Forester, shuttle has utík. armor plates. 90 alebo You 130. should hurry up. Out of here. Že ja viem, že potrebujem sa dostať odtiaľto preč. Ale neviem kadiaľ. The shuttle is under repair. We need to examine it. These sounds aren't good. Looks like it's the control panel for the jack. Here it is, an armor plate that we can use to close Kde the je hole in the armor? core. They haven't fully welded it. You need to tear off the brackets and lower the jack. No to je... Jakože... Čo s tým mám spraviť? Aha. No počkať, ale ja nemám toľko výstrelu, aby som... Tu je niečo ešte. A to... Haló. O, toto. Inventár je plný. Ježiško, je určite také veľké. Toto nepotrebujem. Ešte keby som si to tak nehodil sem. Ale jak sa mám dostať po hento? Jak mám do toho skutočne strieľať, tak mi dajte aspoň nejakú ďalšiu zbraň. Ja sa nechcem okolo tej príšery vracať. Lebo to ozaj bude koniec, ale môj. We can't get them from the outside. Maybe we can pick them off from the inside. Oho. And no, we won't be able to pick anything off from here.
jedlo. Navigátor. I bet Subnautica. you've learned most of your survival skills from such games, haven't you? Ale tú kazetu by som si kľudne aj nechal. Čo vyhodíme? And here's the owner of the shuttle. Graber. To sme potrebovali. Už sa teraz len dostať domov. Čakaj. To je volant, to je volant. Takto. No. Lenže po nejakej zbraní ani vidu, ani slychu. A ja netuším, ako sa dostať po ten armor, no. Ja, je to zas prehodené. Takže tu na asi už nič viac nenájdem. V týchto armádnych autíčkach nejaký rotačný kulometík navyše by nebol? Alebo granátomet, plamenomet. No, tu nám bol určite plamenomet. Titán. No, jednoznačné, mám sa dostať po hento. Odstrel. Odstrel, alebo od granátu. Ako ich mám odstreliť? Vystreliť som vystrelil do neho a nič sa nestalo. Toto by som aj zobral. Nič tu není. Nič tu nie je. Ďalší filter. No. Tak nič, ostáva jediná možnosť. Uložíme to. A budeme skúšať strieľať, no. Sedem výstrelov. A ja toľko nemám. 3, 4. A 2 mi budú chýbať. Paráda. Nedokážem do toho prásknuť. 14. Kúsok bližšie. Ešte kúsok bližšie. Jako... Kde si tu teraz vyrobím pištol?
tu na 20 metrov ďalej. Ale akože... Paráda. Fakt paráda. Verím tomu, že týchto 27 metrov je moja loď. Ešte mi povedzte, že sa nedokážem teraz vrátiť. Ako mohli tú jednu pištolku niekde položiť. Možno, že niekde vzadu je, ale kto to bude celé prehľadávať. Nikde na prostriedku som žiadnu nevidel. No a teraz vrátim sa cez tú filtráciu a ten votrelec ma zožerie. Keby tu dali aspoň kraftiacu stanicu, že nemusím to obchádzať celé dokola. Počkať, jo, v hentej lodi, v ktorej sme to boli, v tejto, tam náhodou tá stanica nebola? Suroviny snáď by som možno aj mal. Áno, tu nás sme to boli. Nedajú ju sem. Na čo by tu bola kraftiaca stanica? Aby som náhodou nemal tú pištolku, keď ju potrebujem. Takže, bohužiaľ, sa musíme nejako vrátiť. A potom zase vrátiť sem. No, dá sa to použiť. Takže mysleli na to, že sa môže človek vrátiť. Otázne je, či ma tu niečo zožere. Vyzerá, že nie. No. A kadiaľ sa to sem šlo? ...200 metrov. No jasné, že je to moja loď. Škoda. 2 výstrely. Ako jeden výstrel som tam dal do tej krabičky, ale... Ach jo, no... Čo narobím? Neostáva mi nič iné, len utekať. A utekať. A utekať. Najlepšie bude na tom to, že keď pribehnem teraz do lodi a zistím, že to nemôžem vykraftiť, pretože mi niečo chýba. Takže potrebujeme pištol. 1 alumínium. Moc ich nemám. Ale na tú jednu pištolku to bude stačiť. Štyri. Čo vyhodíme? Ja by som možno aj toto železo začal vyhadzovať. Radšej si tu umiestním tieto veci.
preč, toto... A toto sem. Tak, poďme naspäť. Naspäť a naspäť a potom zase naspäť. Takže budeme vedieť už teraz vyrobiť ten jeden upgrade. To bol anti-asteroid. A vyzerá to tak, že tu by sme ešte nejaký štít mohli získať. Takže v podstate by nám chýbal asi posledný upgrade. No a uvidíme. Ten získame pravdepodobne na tom poslednom mieste. A potom by sme mali skočiť do ďalšej časti, myslím si, že do poslednej, kde sa udeje, netuším čo. Teraz už nebola príšerka. Takže konečne v 10. dieli sme našli niečo živé. Bohužiaľ nie človeka, ale nejakého votrovca. Zatiaľ doteraz sme našli len všelijakých možných robotov. Myslím si, že živé tam nebolo ešte nič. Až teraz prvýkrát niečo reálne živé a nebezpečné. No. Takže ja to radšej ustrelím odtiaľ. A nič? No a že to spadne? Nespadlo. Zabil som votrovca. Haló? Si mŕtvý? Judging by the remains of the mutant, it doesn't look like we can carry it. This is a mechanic from some other game. You don't have any strength at all. It's time to go back. I hope it was the only one vyzerá, here. že je mŕtvý. No počkať. To som naspäť. Takže kam máme ísť? I don't know what this monster would have done to us if it had caught up with us, but did you see its terrible animations? I've never seen anything like it. It's definitely the most creepy creature in the universe. Berem všetko. Jak pravý vysávač. It looks like a technical corridor. We can use it to go back so we won't have Neviem, kam problems with the idem. ventilation system. Nepýtajte sa ma. Some more traces of slime. The mutant Go. clearly used the technical corridors. By the way, I 82 wonder how many metrov. mutants survived the flight to the planet. Nejako sa vyslovene k tomu nevzdialujem. Ani nepribližujem, ale teraz... Potrebujem zase úplne všetko brať, aj tak to budem Here's the vyhadzovať. way out. Probably.
I was right. We got Počkaj, back toto to som ale na Normandy. začiatku. Great. I recommend that we get out of here as soon as possible. We can't install any armor plates. We can't steal any shuttles. So we have nothing else to do here. Tu na už som v lodičke. Takmer. By the way, while we were running from the monster, someone patched up our holes and put armor plates on the holes. Takže Probably it's the local repair team who worked on it when they noticed mali by sme parts on Captain Shepard's ship. So it turns out that we could have stayed in the shuttle all this time. toto. Čiže potrebujem nejakú mikroplazmu, kompenzátor, induktor a magnet mám. Kompenzátor, induktor a... tu sú. Fajn. A čo ten štít? Kde je ten? Navigátor. Toto není. Tu takisto není. Medzi jedlom nebude štít asi. Equipment, item. Ale veď tu nič nové není. To ja som myslel, že bude už aj štít. Takže máme ďalší upgrade. No schválne, keď vyjdem teraz takto von, tak tu máme 30 metrov. Takže máme šoférovať. Aha, tak máme ten štít. Čiže tým pádom už len posledná vec, ktorú nemáme. A tá sa nachádza tu na. Počkať, a čo táto krovka? Tam som nebol. Čo sa nachádza tu? Máme tam teleport, máme tam dve opravné veci. Tamto je jeden otázniček. A tu je krovka. Tu som si veru nevšimol. To vie, či v tejto časti tiež niečo nebude. To tam tak príhodne postavené. Jaj, toto, keby to nezatáčalo v kuse. Nejaký booster by sa tu zišiel na rýchlosť. Takže... tu je čosi zelené. Počkať, ale tu nás sme boli? Nie. Či to nebolo tu na? To nebola takáto záhradka. Krovka. Why would you do that?
Ups. Bola strašne nebezpečná. Ale kde sa tu dokuje? Že by som niečo videl, sa nedá povedať. Pretože ja nedokážem vyliesť z rakety, kým sa niekde nezadokujem. Lenže tu na ako 300 metrov. Ale čo tu? Že by toto? To je akési zničené. Nie, toto je len tá hydrofonika, čo sme videli aj v tej predchádzajúcej lokácii. Mám pocit, že som nabúral. Či ako mám povraždiť všetky kravičky? I don't think it's legal. Si myslím, že ešte jedna by tu mohla byť. Minimálne. Stuck here for a long time. A nič sa Maybe we better nestane? save some food? Keď som zabil 3 kravičky? If its pieces stick to our glass, we won't be able to wipe them off. By the way, did you notice that synthetic blood doesn't freeze in space? I'll save it to my useless facts database. Tak ako fakt netuším, čo mám tu naspraviť, kde sa mám zadokovať. No dobre, tak poďme k otázničku. Tam už vidím nepriateľov. Škoda, no. Neviem, fakt neviem, čo som tam mal urobiť. Ja chcem nejakú... Už ich tam vidím. 2, 4, 6, 8 ich je tam. Tak poďte na to. Jeden je, druhý, tretí. Strašne. Štvrtý. Piatý. Hej. Šiestý. Ešte. No. 7. A kde je ten 8? Kde zmizol? On ma tu bude klovať teraz. Je tu? Dezertoval? Á, je tu. Tak, Začínam to sa v tom trošku orientovať. Ježišmaria, ďalší.
že by som v podstate originál mal ísť takto po tomto kábli. Ale asi to stočím. Hej, tam sú aj vežičky. No, tak to bude veľmi veselá prestrelka. Wait a second. This is the liner's bow docking airlock for its crew. If there's at least one shuttle left here, we can try to get the friend or foe system that the diagnostic station mentioned. That is, if we can determine what this system Ha. Hej, hej. Koľko vás tam ešte je? Ani to dielo ma nenechajú zničiť. Kým to zatrafi. Najhoršie je, že to sa nedá ani snajpnúť. Ja keď stlačím, tak je to takto. Ono po chvíľu trvá, než sa to naštartuje, potom to začne mýtať do všetkých smerov. Buď sa nedajú zničiť, alebo som úplne slepý. Airlock, no ja by som rád. Tento je lepšie naklonený. A dá sa zničiť, predsa sa dá. Nie je to nič iné, než čo bolo hentam. Bude to bazén alebo obrovský solárny panel? Vyzerá to skôr ako bazén. No, odkiaľ to má vstup? Určite tam od tých kanónov. Verím tomu. Takže sú tam minimálne 3 kanóny, no. Z toho 2 ma už zamerali. Zničím ho, alebo je nejaký zapustený? A, výborné. Takže aj tento by mal ísť rovnakým štýlom. Výborné. A ostáva tento posledný. Ktorý je niekde tu na. Kukuk. Ha. Takže mu chýbalo už len málo. Dobre. Oh. No. Toto bude dok. Takže pometnú. I must say, there's quite a lot of security here. To ste ma nepotešili, že je lot of security. Normálne zvažujem, že či si vyrobiť ďalšiu pištolku. Lenže otázne je, že či budem potrebovať zrovna tú alebo niečo iné. Pre istotu. What's that? A mutant? Ah, nope. It's just a dead fool. Tu
sa stalo niečo nepekné. Oh, so many corpses. A je tu autíčko. Zase ho nebudem Did môcť someone použiť, že? bring a child to Samozrejme. such an event? That's irresponsible. It's very difficult to hit a child with a rubber Ďalšie. bullet, so the party has to spend extra resources to suppress such riots. Ale vás tu je, For a closed and chlapci. secure module, there are an awful lot of dead people in civilian spacesuits around. Mickey Mouse. Takže oni tu kvôli niečomu demonštrovali a očividne sa im to nevyplatilo. It seems that shortly before the crash, they decided to hold a protest here. Although it's unclear what the liner's crew had to do with cows. In any case, the employees have sealed the module hermetically, and we can't get in there easily now. Tento má nejaký oranžový skafander. Jedlo zatiaľ nepotrebujem. Stop. There's something wrong here. What is While the it? activists were waving their signs outside, inside there was a fight between the liner's crew and the coffins. However, Si almost all of them vezmem, were killed by ale- some third party. Dosť sa obávam, že to nebude také jednoduché, ako to vyzerá. Magnet. They Roboti. even destroyed the repair robots and brutally removed some important parts from them too. No, dostávam tu nejako veľa elektroniky. We can't open these doors without special equipment. Maybe it's for the best. Niečo som zobral. Čo tu máme? Alumínium, to bereme. To už mi došlo. Čo potrebujem? Special equipment. A tým myslia čo? Special equipment? No ale mne neukazuje, že by som mal niečo vykraftiť. Tak asi mám. Asi niečo mám vykraftiť, no. Alebo to tam mám nájsť, ale nikdy som to tam nevidel pohodené, tak skúsim preletieť a vezmem to trošku rýchlejšie. Ešte, že tu na nedali gravitáciu, dá sa použiť tento booster. No. Takže môžem to vykraftiť. Elektrická páska, titanium, metal. Elektrická páska. Raz, dva, tri. A metal. Metal. Tu je. Trikrát metal, jedenkrát titanium. Ja ten metal vidím, ale neviem ho targetnúť. Tu je to. Dobre, takže máme to nachystané. Tak a je to, tu je to. Dobre, poďme otvoriť dvere.
škoda toho autička, ja som sa ho len tak chcel povoziť. A neviem, kde som myslel nejakú tú výrobnú na to. No, neviem, či to vyzerá zrovna ako šperhák. Alebo čo to má byť vlastne. Peace violation! We're in the right module. Judging by the signals, the surviving shuttle of the liner's crew is right ahead. But the voice in the distance is troubling me. Ty brďo, ale What to... the? This is clearly not an ordinary police robot. The repair Big robots have done boss. something wrong to it. No to ste ma potešili, Big Boss. V tom prípade jedno EMP, druhé EMP, čo mám. Defeat the Peace robot. violation! Leave the unlawful Oh, assembly. tu on tam má Wait ešte a second. vežičky. It's aggressive too. I recommend that you shamefully flee. A čo je hento? Takže má nejaké fáze. Lekárnička. Au! Au! Čiže Reloading. Don't leave your cover. teraz nabijajú. Teraz strieľajú. Tak skúsime do neho strieľať mimo fázy. Dajú sa zničiť tieto vežičky? No, neviem. Tak skúsime priamo do bossa. Reloading. Počkaj, opačne. Teraz je run. Teraz nabíja. Hej. Tak ale čo je? Reloading. Stay where you are. Kde si? I don't think it even noticed. We need to weaken it somehow. Že by som mu niečo ubral, sa nedá zrovna povedať. Tu som v bezpečí? Vyzerá, že áno. Reloading. Stay where you are. No lenže ja som mu nič neubral. Skúsime granát. Sice je EMPčkový, ale... nič mu nespravil. Peace violation. Shoot to kill. Reloading. Stay where you are. Ja mu ale nič neuberám. Jediné, ako ma napadá už len... Au! Ono to do mňa strieľa. Reloading. Stay where you are. Intruder. To nemá žiadne životy. Akože on samotný má, Reloading. Don't leave your cover. ale nemôžem do ho nejako zaútočiť. Jediné, že by granáty som si mal navyrábať. Ha. Reloading. Stay where you are. Môžem do neho strieľať s pištolou koľko chcem a nič. Ako... Reloading. Zástrel, Stay where you are. Čo tu je? Železo tu je. Titán. Intruder. Tu nič není.
Počkaj, tu je niečo. The discharger is about to fire. Act of aggression! Act of aggression! Very big boss. Anti-terrorist mode activated. You've thrown a paper cup at a public officer. Aha, You dobre. are under a... Takže ja ho mám zabiť nejakou takouto mechanikou, nie You zbraňou. lie again. You are here. That means death was No, impossible. dobre. Tell truth. Dobre vedieť. To som nečakal, že tu bude nejaký takýto boss fight. Peace violation! Leave the unlawful assembly! Wait a second, it's aggressive too. I recommend that Takže. you shamefully flee. Poďme na to. Reloading. Stay where you are. The discharger is about to fire. Ale že Act teraz of aggression. musím Act of nájsť aggression. Anti-terrorist mode niečo activated. druhé. Aha, Thrown tam a je to. paper cup at 90 a public metrov. officer. You are under arrest. Proceeding with execution. Oh, 50 this is metrov. not how it usually works in boss battles. To nedám na jedenkrát. Reloading. Stay where you are. A, dám. This seems to be its weak spot, like Nedám. mini irons or toasters, for example. Reloading. Stay where you are. Čo tu musím? Pripojiť to do zásuvky. Aha. Ešte je druhé. Dočiahnem, nedočiahnem. Reloading. Don't leave your cover. No power. Backup power activated. To preletím. Arrest. These look like backup batteries. We need to break them to disable the police robot. Reloading. Stay where you are. Tu nastrieľam. 4. Keby... Aha, ešte aj hore je. 3, 4, 5, 6. Arrest. Arrest. Takže, dajte mi toto, nech šetríme, Reloading. Don't leave your cover. lebo mám len jednu zbraň. Štyri, 5, 6. Press is destroyed. Starting maximum performance. How can it be? I've Čo mám watched urobiť? hundreds of movies and video games. It always worked. Attention. Overload. I'm a machine. I'm strong. Počkať, to je ako, že oni teraz Oh, it looks like it broke strieľajú down. permanentne? That went Alebo už exactly according dostrieľali. to my plan. Takže asi vybuchol nejako. This really is the shuttle of the liner's crew. I hope we find the No, friend or počkaj, foe ja som- system, and that it'll take a long time for us to hack it. Ešte aj My dvere problem musím. is the vibrating from the pod. It's blocked from Roztrhnúť. the inside. Spaceship system. We'll break into the liner's system first. He sure did help. What a genius. No počkaj, ja si to pre istotu uložím. Náhodou tu nám vybavne nejaký votralec zase. To mi dajte. So, let's start. What we need is... A... No. Are you kidding me? Is this a joke? Check the Čo mám box to teraz your urobiť? left. Už sa mám vrátiť? Nie, 8 metrov. Tu je According to the niečo. crew's correspondence, the friend or foe system is just certain license plates on the shuttles.
But if the plate is unreadable, the system freezes and doesn't Dopravná detect the značka, shuttle. no. So A this tá is mi the pomôže. multi-billion-dollar protection system of the liner? The diagnostic station knew about this vulnerability, and it couldn't just tell us to cover our license plate with a piece of paper? I suggest we go back and burn all its circuits. I would be furious now if it weren't for one thing. It turns out this shuttle is fully functional. I just need some time to break into its control Áno, system. bolo by fajn vedieť, čo hovoria. Ten príbeh tu bude určite zaujímavý. Try assembling a jigsaw puzzle, for example. Pucle. Graber. Tak to už nepotrebujem. Pravdepodobne. No, ale kde je to pucle? To sú všetko staré ukazovatele. Aha, počkaj, tu je niečo. Right, great. Now just sit here. Hacking the system will require my maximum No, performance, neviem, či to so I'll have to zvládnem. turn off for a few seconds. Just don't touch or Vyzerá press to anything. veľmi náročné. All right, I'm back. I want to inform you that What the? Ešte tu horí. Let's get out of here! I left you for only 3 seconds. You were just assembling a jigsaw puzzle. There was nothing dangerous there. But we were so... To som neovládal, to je Never mind. videosekvencia. Go back. I'd like to comment on this in some way, No, but I don't takže even know sme what to splnili, say. We'd better čo get sme back mali. to Normandy. I hope that a closed license plate will really help us bypass the security Ono, system. kde si tu boli nejaké tie lekárničky? Tie by som si No, I rád can't ešte help but ask. aspoň nejakú How? jednu z How cestov did you zozberal. do it? Did you play around with Tu a je. lighter? Did you pull the wiring? Did you learn how to shoot laser beams out of your eyes? I don't understand how this is possible at all. Takže neviem, čo sme docielili týmto, ale I máme also sa don't vrátiť understand naspäť why do someone lode. would create a security system that can be easily bypassed by dirty license plates, unless the genius who infected the police robot with HAIV was the chief V engineer každom of the prípade liner. to bolo veľmi Actually, it zaujímavé. would explain a lot. Náš prvý boss v tejto hre a prvý hlavolam náročný. Pucle o 3 kúskoch. By the way, there's no physical license plate on Normandy, although there is a digital one, which is usually requested at any security check. I think I can replace a couple of characters with asterisks, and let's hope the friend or foe system doesn't care what kind of plate we have on the shuttle. No a It looks like Normandy is fully prepared for another acceleration. That is, if the friend or Myslím foe si, system že- works and we are not destroyed on our approach to the myslím si, že accelerating nemám nič station, nové of na course. kraftenie. Nie, to sú len keci. And there's Takže- the accelerating Oh. station. Tak priatelia. To není dobré. Že to sa tak hrozno mierí s týmto. No, znič aspoň nejakých. Než to mi zničia mňa. Kde je ďalší? Dobre. Takže krutá akcia by bola za nami. A akceleračná stanica. Takže asi sem. Už odtiaľ to vidím, že sú tam minimálne 3 veže. Možno aj nejakých 5. Ale škoda, že tam vzadu neviem, čo spraviť s tými kravičkami a s tým teleportom. Toto... nepriateľe. We've received a Chcel friend or som foe povedať, že hen to identification vyzerá request from ako the security systems. I hope the unreadable number will really help. tá ona, opravárenská stanica. Lenže tu máme ešte po ceste kamarátov. Ale vieš, ja som vás nevolal.
to musím zničiť, lebo inak sa budú spawnovať do nekonečna. Hej. Nestrelajte po mne. Ja som vám neublížil. Ešte sa len chystám. Level 4 kanón. Error 403, unsuitable user. I don't know what this means, but the calibration system is no longer By ma zaujímalo, responding. koľko je maximálny level. There's a very weak signal coming from here. I can't make it out exactly, but it seems To like je a call jeden. for all survivors to gather at this point. Apparently the survivors... Sure. Yes, victory against one. No, kde je ten cieľ? Nie, to je kravička. Aha, tu je to. Aha, tu je to. Takže ak toto není repair station, tak neviem, čo to je. Ale zišla by sa. Sice som skoro plný, ale vždy je lepšie byť úplne plný, než skoro mŕtvy. Having one such Ah, repair je to robot ona. would come in handy. It's a shame that it's impossible to intercept the control of the maintenance team. Takže preletíme. And we're done. Probably. No. 2, 4, 5, 6, 7. It works. The security Oj, oj, system oj. keeps sending us the request, but it's Ale not je. taking any action. Great. To je sa tuším horšie tráfa než tie lietajúce. Sami jačejú. Ej, ale pozrite sa, koľko to tam toho ešte lieta. Why are there so many Toto coffins je here? zabezpečené teda riadne. Zničte ložu. Dobre, tak som krúty strelec. Ale tú väžu som I can't nezničil. tell what part of the ship this is, but there's something going on here. Ďalší. Dúfam, že sa nespawnujú. Toto to vyzerá, že nie. A paráda. Ten tam nabúral? A zničil sám seba? Alebo sa mi to len zdá? Toto vyzerá veľmi nebezpečné. Ale to nie sú veže. Teda aspoň zatiaľ. No dobre, takže kde tu máme The nejaký station dok? is inactive but intact. Probably it has no power. I suggest we find a place to dock and look around. What an old Tu na communications asi nie, spaceship. takže z It's opačnej the same strany. age as the debris at the Zvonku. station with Breathedge cores. A nie, tu je. Predsa je tu na. The service airlock. It's intact. This is the liner's debris for sure, but I can't identify it. No. Chvíľu si pospíme. Doplníme všetky staty. A jedlo a vodu to nájdem po ceste. Takže. Čo tu máme spraviť? Another closed door. How original. I think they could have come up with something more interesting than that. Aha, to je píla.
To už máme vyrobené, takže to je najmenej. I wish I hadn't said anything. Dobre, tak aj druhé. Ešte, že to má toľko použití. What the? I take my words back. I wish it was another Pokojne, one matka more. múdrosti. Enough with this originality. Tu nebolo ani 5 dverí. The accelerating Is to station tu is connected autosave? directly with those wires, or with these ones. But it definitely is connected. which som means vravel, you že sa can restore the napapáme. power supply. Apparently, the coffins were pulling the wires, but someone killed them all. Čo tu máme? Vodu by som si tiež mohol dať. What an impressive size of this hall. I assume No, that we're in the to classified jednoznačne modules of zase the liner bokom. that belong to its central core. Only the chosen ones, like your grandfather, could admire them. A čo bude tu? 100 metrov. Už sa blížime. Be careful. Oh. There's some activity ahead. Sa strieľa? Ja sa bojím. Najhoršie je, že It looks like nestrieľajú some po of the mne. coffins are still functioning. To znamená, že... Netuším, čo tam je. Asi mám pokazený robote. Tak preto som ho trafil pištolou. What strange equipment? I can't say for certain what it is, but it looks like some old data processor with basic artificial intelligence. Fajn. Kde je ďalší? It's likely the coffins unplugged the accelerating station. Plug this thing in instead. Try to... I have no idea what they were trying. We just need to plug in the accelerating station. No, že by mu to... uberal len. Nejako neskoro to zobrazuje. Nevadí. It looks like there's a powerful, Zelená deadly, and lupa. unstable power To source vidím behind this prvýkrát. airlock, and we need to get in there, of course. Someone broke open the control panel. Hidden burglar-proof hinges. Mechanical action isn't possible. To je druhá. Judging by the encoding, there's a high-pressure hydraulic drive system built in here. We won't be able to move the doors apart. A tu je tretia. The gates Zas are pozor, recessed into toľko the toho floor and have skeneru massive nemám. armored floor coverings. All the electronics are protected by double encoding and a hidden duplication system. The estimated average hacking time Hello. is at least 6 layers of a 6th class durability alloy. My sensors can't get any deeper than that. Bože. Vidím celý skener na And jednej here's dvere. its weak spot. Well, compared to the rest of the solid mass of the door, if we try very hard, we can Ah, leave quite že a by decent posledný dent here in a krát. couple of years. I think now I understand how these gates work. We need to check the central locking valve. Yes, I figured out how Tlačítko to je open it. zajest, no For to starters, presne we musím need 3 stlačiť. live hamsters, 2 electrical tapes, a bottle, a grenade, about 20 kilograms of metal, wireframe, prečo 2 je tam motors, tá not too pesť powerful, paint, or rather part of a udierajúca? paint spray can, and some small iron balls, only 2 or 3 To je hundred. akože teraz sa vysunie nejaká ruka, dostanem do čumáku. Čo mám čakať? This game is worthless. Ale to je pekné. No, seriously. Why is there a door on a secret and protected object that you could just... Ooh. Forget about the door. I can't believe it. This is an additional To je small pekné core of the toto. liner unnamed. It's still working. Unbelievable. Tak to nejak si predstavujem svoju obývačku. Caution. There's a coffin on the control panel. Hlavne, čo sa týka rozmerov. It seems that this coffin destroyed all the others. I think that it's... No! It can't be. But the signal was lost. How is this even possible? Still, there's no doubt. It's definitely him. It's your grandpa. The coffin with your relative died in a battle with other coffins. I don't understand anything anymore. Takže on je vlastne robot? I know it's not easy, but we need to check him out. My dear man, if you're reading this now, it means that I didn't succeed. But you noticed my note on the fridge, or on the mirror, or in the corridor, or on the dresser, or on your forehead. Sorry, I
Tried to leave them everywhere possible. You must stop the flight of the liner, ASAP. I've been working as an engineer at the Scientific Research Institute of Space Development for nearly 58 years. And in the last several years, we have been fulfilling orders for the Breathedge Funerary Agency. I haven't told you much about my Hýbať sa work. nemôžem, I'm takže so musíme počkať, sorry. kým to dočíta. But it's not that important right now. I started to notice that the Breathedge Agency was making odd requests, and I conducted my own investigation. Now I'm sure they're not who they say they are. Breathedge is perhaps the biggest and most dangerous fraud in human history. Please, take this recording and our chicken to Boris Gromov. You do remember my old friend at the investigation department, don't you? Today I'll try to get closer to them. I need hard evidence. I love you, Grandpa. And don't forget to feed the chicken. She is the key. Breathedge. No, Som si I don't understand. So all of this could have been avoided if you had at least Sundal washed your helmu? face? I don't know what to say. But it doesn't matter now. No, ale The main thing is that your čo tam grandpa knew spomínal, something about the takže coffin, the disaster, sliepočka and je the nejaký company that kľúč. created me. I'll try to decipher the tape and wait in case you want to bury your Som to relative. celú dobu tušil, že ona bude mať nejakú veľkú úlohu. A? Čo tu mám spraviť? Počkaj. Tu mi ukazuje jedno, tu mi ukazuje druhé. Put him over there on the emergency eject Aha. platform. I should have recommended that the funeral protocol be followed and that you take the deceased to the shuttle, but with such damage to the coffin, your relative's body would soon simply spill out all over the deck. He didn't deserve this. Now we need to open the airlock and pay our last respects to this great man. Takže som ho dotiahol sem, teraz pustím stroj a vyrobím zmrzlinu. To je riadne sklo. He's been Papa. caught up in the planet's gravity. How beautiful. Wait a second. What is a neutron bomb? Oh, seems like reading notes isn't your thing. To be honest, I've no idea what fine you might get for destroying a potentially habitable planet, but I'll be melted down into a toaster. I'll definitely be melted down. What a Že shame. som rozpolil Or planétu. maybe. Teda Can we on, just forget to everything? tie fazole, Activating čo partial jedol na defragmentation večeru. of the data. Beep, beep, beep. Defragmentation complete. What happened to this planet? It was like this when we got here, wasn't it? Ako Yes, pekné, it no. was. Okay then. I don't have a defragmentation function. It's time for us to get out of here and hope we die before the justice system gets to us. Dobre, čo ďalej? It's her again. Given the circumstances, I'm even more certain that this is another hoax and we shouldn't be distracted by her. Besides, she knows that we blew up the planet. Now we need to focus on activating the accelerating station and getting to the central core to activate the warp acceleration. I suppose that the blue wire leads to the accelerating station because it's written on it. Čo je toto? Whatever you did it right. Now you only need to do the same thing to a couple of more places on the wire, and then the small core will be able to power the accelerating station. Všetko? So, I couldn't decipher the Vieš, koľko compromising čítal som evidence, za skeci? but I copied its contents so you wouldn't lose them. Now I think it's time for us to sum up everything that No, ja happened. sa začínam Your obávať, grandpa čo was sa tu stane investigating ešte. a global conspiracy in Breathedge, but he died, leaving behind a programmed killer robot with compromising evidence. You, how shall I put it? You weren't able to find your grandpa's warnings on the note stuck to your own forehead. You took his dead body directly on board the liner unnamed, which he clearly didn't want to get on. A few hours later, the liner was attacked by the Green Universe, who was tricked by someone and used Takže for that vyzerá someone's to, own že sa purposes. máme The Green Universe apparently goofed up, so the liner crashed naspäť into do an old lode. station and exploded. Then hundreds of coffins got activated, turning into aggressive robots that killed the survivors. Your Asi. grandpa also got activated and wanted to pass the compromising evidence on to someone he knew, Máme but died a tieto second gole, time. veci sú tu. Now we have this compromising evidence, and the killer Už sa robots nepamätám, k clearly čomu know sme about to it. Don't you think we're at risk? potrebovali, ale It's the captain of the liner's chief assistant. radšej to mať Apparently, even the most important a employees nepoužiť, of the liner didn't manage to evacuate. I'm surprised you ako to survived. nemať a použiť to. Aj toto by som mohol zobrať, nemusíme to kraftiť.
Aha. Tu bola baterka. Samé dobré veci sú tu, no. 60 metrov. Tak to nebude loď. To je niečo tu na zemi. Ďalšie toto. Aha, ešte jeden, že ostáva. To som rozumel. Metrov. A čo sa stane? Vráť sa do lode. Dobre. No ale tým pádom by sme v podstate mali mať túto časť ukončenú? Čo tu máme? Bordel. Accelerating station is active, so get close to it while I prepare for acceleration. Takže mali by sme ísť sem 800 metrov ďaleko. A tu sa stane čo? A už máme posledné vylepšenie. A to vyzerá ako ten teleporter. Počkaj, vidíme nepriateľov. Kde sú? Kde zmizli? Či akože sa rozbili o steny? Docking. Warp jump. Tak, skočme. A je to koniec? Alebo ešte niečo bude? Hviezda smrti. To neovládam. No, takže hviezdu smrti si necháme už na budúce. Ale ako schopný pilot je, ten autopilot. Dobre. Ďakujem vám teda pekne za pozornosť. Prieskum tu na už nechám na budúci týždeň. No a zase zajtra v rovnaký čas. Dúfam, že sa nič nestane. A ďakujem teda za pozornosť, majte sa krásne a užite si zvyšok dňa.